Ja som stále nepoznámku na svoj. Vážení poslanci obecného zastupiteľstva, vážení hostia. V zmysle paragrafu 13 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení neskorších zmien a doplnkov otváram dnešné v poradí prvé zasadnutie obecného zastupiteľstva v Beluši v roku 2024. Konštatujem, že dnešného zasadnutia sa zúčastňuje 12 poslancov. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí si ospravedlní pani Mária Matušová, PN. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Do návrhovej komisie, ktorá prednesie a spracuje návrh na uznesenie z dnešného zasadnutia, navrhujem pána magistra Petra Horta, Macha Pavla a inžiniera Kazíka Jozefa. Má niekto nejaké návrhy na doplnenie? Ak nie, poprosím návrhu komisiu, aby zaujala svoje miesto. Za overovateľov zápisnice určujem pána magistra Pagáča Miloša a pána Zbína Brana. Písaním zápisnice poverujem pani Olgu Ľahku. Videoprodukciu zabezpečuje pán Miroslav Kortman a pán Filko Jozef. Nahrávanie videozáznamu zo zasadnutia obecného zastupiteľstva v Beluši bude verejne prístupné na webovom sídle obce Beluša a vyhotovuje sa v dvoch vyhotoveniach. Prosím návrhu komisiu, aby predložila návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 01/2402 obecné zastupiteľstvo volí návrhovú komisiu v zložení magister Peter Hort, Pavol Macho a inžinier Jozef Kazík. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh, kto je proti. Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že daná komisia bude pracovať v tomto zložení. Návrh dnešného programu zasadnutia ste obdržali na pozvánkach. Má niekto ďalšie doplňujúce návrhy k dnešnému programu zasadnutia obecného zastupiteľstva? Ak nie, navrhujem, aby bol dnešný program vedený podľa pozvánky obecného zastupiteľstva. Prosím návrhovú komisiu, aby predložila návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 02/2402 obecné zastupiteľstvo schvaľuje program dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva v Beluši uvedený na pozvánke. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh, kto je proti, kto sa zdržal hlasovania. Konštatujem, že zasadnutie sa bude uberať podľa schváleného programu. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 4, kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v Beluši. Predkladá pán prednosta, pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní. Dovoľte, aby som uvedol bod číslo 4, kontrolu plnenia uznesení z posledného, to znamená decembrového zasadnutia z 15. decembra 2023, kde ste prijali 18 uznesení od čísla 175 až po číslo 192.
Z 18 uznesení ste prijali nasledovne. Jedným uznesením ste zvolili vtedajšiu návrhovú komisiu, 5 uznesení ste vzali na vedomie, a to konkrétne kontrolu plnenia uznesení z novembrového zasadnutia. Vzali ste na vedomie návrh rozpočtu na hlavnú činnosť a vedľajšiu činnosť CBUŠ na rok 2025, na rok 2026, určenie zapisovateľov komisí, čo sa týka komisie sociálno-zdravotnej, školsko-kultúrnej a informácie pod bodom rôzne. Schválili ste 12 uznesení, a to program vtedajšieho zasadnutia, všeobecne záväzné nariadenie číslo 10, čo sa týka výšky mesačného príspevku za pobyt dieťaťa v materskej škole, taktiež všeobecne záväzné nariadenie číslo 11 2023 vo veci poplatkov za znečisťovanie ovzdušia na Beluša a zdravie. A všeobecne záväzné nariadenie číslo 12 2023 o miestnom poplatku za rozvoj na území obce Beluša. Schválili ste rozpočet obce Beluša na rok 2024, čerpanie vlastných príjmov materskej škole, čerpanie vlastných príjmov základnej škole, dotáciu futbalovému klubu na rok 2024, schválili ste zmenu rozpočtu obce rozpočtovým opatrením číslo 18 pre rok 2023, schválili ste rámcový plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2024, kúpnu zmluvu s predávajúcimi, čo sa týka pozemku v blízkosti železničnej stanice Beluša. A schválili ste dodatok číslo 1 k nájomnej zmluve, čo sa týka nájomcu na zdravotnom stredisku Andreja Šínska. To je, čo sa týka uznesení z decembrového zasadnutia. Ďalej konštatujem, že všetky interpelácie poslancov v rámci diskusie a interpelácie boli zodpovedané priamo na mieste, takže dá sa povedať, že na všetky boli doručené odpovede priamo na zasadnutí. Konštatujem taktiež, že komisie zasadali minulý týždeň pred zasadnutím zastupiteľstva, ako býval zvykom, prerokovali podrobne všetky body zastupiteľstva, samozrejme so zameraním na tie, ktoré boli spadajúce pod ich kompetenciu, a taktiež sa riešili jednotlivé žiadosti spadajúce pod kompetenciu jednotlivých komisí. Takže konštatujem, že všetky prebehli, podrobne prerokovali všetky body dnešného zasadnutia a všetky potrebné žiadosti. Ďakujem pekne. Danému bodu páni poslanci, poslankyne, nech sa páči. Ak nie, v tom sa práve návrhová komisia. Uznesenie číslo 03/2402 obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesenia obecného zastupiteľstva v Beluši konaného dňa 15.12.2023. Dávam hlasovať. Kto je za predĺžený návrh? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalšie rokovania je bod číslo 5. Názory občanov. Nech sa páči, na ním spoluobčania, ak má niekto nejaké návrhy, podnety, pripomienky. Nie je tomu tak. Ďalšie som mal. Nech sa páči. Ja by som mal jednu vec od občanov, že v Podhorí preteká prístrešok na kultúrnom dome a tá podlaha, tam ako býva výčap, tak to je v dezolátnom stave, tam je možné si vytknúť nohu. Bolo by sa tam dobre, keby tam išli nejakí stavebníci, ktorí majú na starosti technické služby alebo niekto, aby si to pozrel. A v prípade potreby by som zohnal aj, tam je zenit alebo taká krytina nejaká, že by sme vedeli niečo zohnať, aby sa to aspoň opravilo, aby to nechátralo zbytečne. Ďakujem. Dobre, pôjde tam pozrieť o tom výstavby a ešte učíme ďalších a zavoláme ti kýka. Dobre, druhou vecou by som chcel poďakovať od hasičov za materiál na omalovanie zasadačky, omalovanie šatní, ktorá nám obec poskytla, a všetko je to omalované. Len nám ešte pochybilo trošku farby na schodište a na ten vestibul, pretože tamto je celé, je to strecha už opravená, ale je to zaplesnené, ešte by sme to oškrábali v rámci hasičských brigádnických hodín, a aby sme si to spravili. Len ešte potom by som poprosil, keby som si mohol jupol jeden zobrať a niečo proti plesni, keby ste to potom schválili. Dobre, Igorko, zabezpečí to tak.
Iliad Gulič. Ďakujem. Ešte niekto? Poprosím návrhovú komisiu. Správa hlavného kontrola obce Beluša o výsledku kontroly predkladá hlavná kontrolórka pani inžinierka Eva Poklopeňová. Nech sa páči. Vážený pán starosta, vážne zastupiteľstvo, v súlade s zákonom číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení predkladám vám správu z kontrolnej činnosti za rok 2023. V náväznosti na plnenie úloh hlavného kontrolóra na rozsah a zameranie kontrolnej činnosti, zistenie stavu dodržiavania všeobecných záväzných právnych predpisov, hospodárnosť, efektívnosť a účinnosť pri nakladaní s verejnými finančnými prostriedkami a majetkom obce a schválený plánom kontrolnej činnosti pre obdobie 1. a 2. roka 2023 boli počas hodnoteného obdobia vykonané následné kontrolné činnosti a zisťovania. Z plánu kontrolnej činnosti za prvý polrok 2023 boli vykonané dve kontroly. Kontrola pokladní a pokladničných dokladov v základnej škole Beluša za rok 2022. Pri kontrole neboli zistené, uvedená správa bola prerokovaná na obecnom zastupiteľstve 24.4. uznesením číslo 39/23.04. Druhá kontrola za prvý polrok 2023 bola kontrola tvorby a použitia príspevku na prevádzku, údržbu a opravy nájomných bytových domov vo vlastníctve obce Beluša za rok 2022. Záver z kontroly bolo venovať zvýšenú pozornosť úhrade za nájom a vymáhanie nedoplatkov jednotlivých nájomcov. Správa bola prerokovaná na obecnom zastupiteľstve 26.6. Bolo prijaté uznesenie číslo 84/2306. V druhom polroku 2022 boli vykonané tiež dve plánované kontroly. Kontrola číslo 3, hospodárnosť, efektívnosť a účelnosť využitia finančných prostriedkov z rozpočtu obce na propagáciu a prezentáciu Beluša za rok 2022. Záver z kontroly je, že pri výdavkoch na propagáciu a prezentáciu obce je potrebné zabezpečovať hospodárnosť, efektívnosť a účelnosť využitia finančných prostriedkov z rozpočtu obce. Správa bola prerokovaná na obecnom zastupiteľstve v novembri 2023 a bolo prijaté uznesenie číslo 161/23.11. Štvrtá kontrola bola kontrola stavu evidencia vymáhania poplatkov a poplatkov na obecnom úrade Beluša za rok 2022 a stav 30.6.2023. V závere bolo potrebné zabezpečiť úhradu pohľadávky z TND SRO. Vymáhanie pohľadávky obec rieši, v uvedenej pohľadávke bolo zabezpečené stretnutie a časť nedoplatku na nájomnom na daní z pozemkov už bola uhradená. Druhé opatrenie bolo pokračovať vo vymáhaní daňových pohľadov podľa právnych predpisov. Správa bola prerokovaná na obecnom zastupiteľstve Beluša 27.11.23 a bolo prijaté uznesenie číslo 160/23.11. Okrem uvedených správ som ako hlavná kontrolórka predkladala obecnému zastupiteľstvu v roku 2023 stanoviska k prijatiu návratných zdrojov financovania od environmentálneho fondu, k záverečnému účtu obce Beluša za rok 2022, k návrhu rozpočtu obce Beluša na rok 2024 a k návrhu programového rozpočtu obce Beluša na rok 2025-2026. Ako hlavný kontrolór som sa v roku 2023 zúčastňovala zasadnutie obecného zastupiteľstva a finančnej komisie. Materiály z kontrolnej činnosti boli predkladané písomne. Ostatné úlohy boli riešené priebežne podľa požiadaviek obecného úradu Beluša. Ďakujem. Ďakujem. Daní budú páni poslanci, poslankyne, pretože bol prerokovávaný v komisiách. Nech sa páči. Ak nie je tomu tak, nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 04/24.02. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu z kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Beluša za rok 2023. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 7. Návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Beluša číslo 1/2024 o používaní pyrotechnických výrobkov na území obce Beluša. Predkladá pán predosta, pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka návrhu všeobecného záväzného nariadenia v tomto roku prvého, to znamená 1 z roku 2024,
Týka sa používania pyrotechnických výrobkov, nakoľko na prelome rokov 2023-2024 bol novelizovaný zákon. Jedná sa o zákon, čo sa týka používania pyrotechniky, pardon, o výbušninách, výbušných predmetoch a munícii z neskorších predpisov. Podľa tohto zákona v podstate obec alebo mesto môže z dôvodu ochrany verejného poriadku všeobecne záväzným nariadením upraviť, obmedziť alebo úplne zakázať používať pyrotechnické výrobky. V tom zákone sú aj rozdiferencované jednotlivé pyrotechnické výrobky na kategórie tzv. F2, F3, B1, T1 a súvisiace. Čo sa týka zákona, zákon v podstate zakazuje, respektíve zákon povoľuje používať pyrotechnické výrobky v čase od 31. decembra od 18. hodiny do 1. januára do 2. hodiny rannej, čiže toto je, dá sa povedať, zákonné povolenie, kedy je možné určité pyrotechnické výrobky používať. No a potom v podstate od 2. januára daného roka do 31. decembra do tej 18. hodiny je na rozhodnutí obce, ako danú oblasť upraví. Obec môže povoliť použiť pyrotechnické výrobky, pokiaľ teda žiadateľ podá žiadosť a splní všetky podmienky, ktoré si obec ustanoví a zaplatí obcov stanovený poplatok. My sme v podstate navrhovali aj navrhujeme, takto sme vyvesili návrh znenia všeobecne záväzného nariadenia, aby v našej obci mimo teda tých 6 hodín bolo úplne zakázané používanie pyrotechnických výrobkov, nakoľko v podstate v tom nevidíme nejaký hlbší prínos a zmysel, čo sa týka používania, takže takto znie v podstate návrh všeobecne záväzného nariadenia Beluša bolo mimo tých 6 hodín úplne zakázané používanie pyrotechnických výrobkov, takže v obci Beluša v podstate, pokiaľ bude schválené toto všeobecne záväzného nariadenie, mimo, ešte raz opakujem, tie hodiny od 18. hodiny na Silvestra 31. decembra po 2. hodinu ráno 1. januára bude zakázané používanie pyrotechnických výrobkov. Chcem vám upozorniť, že pokiaľ ich niekto bude používať, tak samozrejme potom je tam možné priestupkové konanie, prípadne konanie na obvodnom banskom úrade, čo už je tá vyššia inštancia, takže naozaj treba byť obozretný. Takže toľko v podstate, čo to do obsahu. Návrh bol samozrejme 15 dní vopred zverejnený, žiadne pripomienky fyzických a právnických osôb neboli doručené a v prípade prijatia toto nové všeobecne záväzné nariadenie je účinné od 12. marca 2024, teda zákonnej 15-dňovej lehote. Takže toľko k tomu, prebrali sme to na komisiách, takže toľko asi k obsahu. Ďakujem pekne. Ďakujem pani poslankyne, taktiež komisia, v podstate však mediálne aj všetko viete, aký je nový zákon, takže ideme z týchto intenciách. Ak nie, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 05/24/02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 1/2024 o používaní pyrotechnických výrobkov na území obce Beluša. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predloženie návrhu uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 8, návrh schválenia odmeny hlavnej kontrolórky obce Beluša. Predkladá pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči, pán prednosta. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán starosta, vážení pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní. Dovoľte, aby som uviedol tento bod programu. V zmysle zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení z neskorších predpisov plat hlavného kontrolóra je súčin priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v hospodárstve Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a koeficientu podľa počtu obyvateľov 31. decembru predchádzajúceho kalendárneho roka podľa údajov štatistického úradu. Ak má hlavný kontrolór obce dohodnutý pracovný pomer na kratší pracovný čas, jeho plat sa určí podľa daného, čo som práve citoval, teda povedal zo zákona, v závislosti od dĺžky pracovného času, čo je teda náš prípad, nakoľko hlavná kontrolórka a u nás ustanovený pracovný pomer na kratší pracovný čas. Obecné zastupiteľstvo v zmysle paragrafu 18c odsek 5 zákona
môže hlavnému kontrolórovi schváliť mesačnú odmenu až do výšky 30% z mesačného platu hlavného kontrolóra podľa odseku 1, alebo teda samozrejme ročnú proporcionálne, tak aby v podstate tá výška bola do zákonného limitu. Navrhuje sa schválenie odmeny za rok 2023 za predchádzajúci kalendárny rok pre hlavnú kontrolórku vo výške 1000 eur, v podstate za prínos a naozaj veľmi dobrú a výbornú prácu pani hlavnej kontrolórky. Nie len teda z toho, čo citovala v podstate a čo vo svojej správe uviedla, ale naozaj tá práca je výborná, sú to poznatky praktické, ktoré naozaj aj obec a obecný úrad posúvajú dopredu, takže my sme radi, že všetky praktické skúsenosti a poznatky, ktoré naozaj prispieva vo viacerých oblastiach ešte efektívnejšiemu a lepšiemu fungovaniu či už obecného úradu alebo obce ako takej. Takže z týchto dôvodov sa predovšetkým navrhuje odmena za rok 2023 pre hlavného kontrolóra. Návrh prerokovala aj finančná komisia a tomuto v podstate bodu programu uvediem už len teda poznatok, ktorý som komunikoval už aj v decembri minulý rok. V podstate tento rok v júli 2024 končí funkčné obdobie pani hlavnej kontrolórky, takže bude prebiehať zrejme na júnovom zasadnutí obecného zastupiteľstva voľba hlavného kontrolóra v zmysle zákona. Takže toľko k tomuto bodu. Ďakujem pekne. Ďakujem za prednesený návrh. Pani poslanci, poslankyne, nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 06/24/02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje odmenu hlavného kontrolóra obce Beluše za rok 2023 vo výške 1000 eur a príslušné odvodové povinnosti v zmysle platných právnych predpisov v súlade s paragrafom 18c odsek 5 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov do výšky 30% z mesačného platu hlavného kontrolóra. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie sme schválili. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 9, žiadosti subjektov. Predkladá pani inžinierka Zuzana Kulíková. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Na dnešné obecné zastupiteľstvo boli obci Beluša predložené dve žiadosti od subjektov. Prvú žiadosť predložila základná škola Beluša. Tá predkladá žiadosť o čerpanie svojich vlastných príjmov. Tieto vlastné príjmy chce čerpať vlastné príjmy školského klubu vo výške 7796 eur, školskej jedálne 5446 eur, vlastné príjmy školy 750,02 eur a príjem z dobropisu za rok 2023 vo výške 1816,12. Okrem tejto žiadosti o čerpanie vlastných príjmov, taktiež základná škola požiadala obec o preklasifikovanie vlastných príjmov vo výške 2000 eur. Tieto vlastné príjmy preklasifikované na zakúpenie kapitálových výdavkov, a to na nabíjacie úložisko, ktoré bude slúžiť pre nabíjanie nových tabletov. Táto žiadosť bola prerokovaná na finančnej komisii a je odporúčaná na schválenie. Ďakujem. K danému bodu pani poslanci, nech sa páči. Nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 07/24/02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje čerpanie vlastných príjmov v základnej škole Beluša, Slatinská 3, 08/61 Beluša vo výške 15 808 eur aj 14 eurocentov podľa žiadosti a preklasifikovanie vlastných príjmov z bežných výdavkov na kapitálové výdavky do výšky 2000 eur podľa žiadosti. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Nech sa páči, pokračujte ďalej. Ďakujem. Druhú žiadosť predložilo mesto Púchov, ktoré predkladá žiadosť o financovanie školských zariadení. Je to Centrum voľného času na ulici Športovcov v Púchove a druhé CVC pri základnej škole Gorazdova. Tieto CVCčka navštevujú aj deti s trvalým pobytom na území obce Beluša. Momentálne pre CVCčko Športovcov výška dotácie by činila 4240,4 eur.
pre CVC na ulici Gorazdova. Táto výška dosahuje 589 eur. Obec Beluše zatiaľ v schválenom programovom rozpočte tieto finančné prostriedky momentálne nemá, ale plánuje sa nimi zaoberať na ďalších rozpočtových opatreniach a preto navrhujeme odročiť túto žiadosť mesta Púchov na nasledujúce obecné zastupiteľstvo. Ďakujem. K danému bodu páni poslanci, poslankyne. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 08/24/02 obecné zastupiteľstvo odročuje žiadosť mesta Púchov, Štefánikova 821/21 Púchov, ktoré je zriaďovateľom školských zariadení Centrum voľného času športovcov 904/9 Púchov a Centra voľného času pri ZŠ Gorazdova 1174/2 Púchov o financovanie záujmového vzdelávania v roku 2024 na najbližšie zasadnutie obecného zastupiteľstva obce Beluša. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 10. Návrh na zmenu rozpočtu obce Beluša rozpočtovým opatrením číslo 1 kompetencií obecného zastupiteľstva k 26.2.2024 predkladá vedúca oddelenia finančného pani inžinierka Zuzana Kulichová. Ďakujem. Takže predkladáme vám na schválenie návrh na zmenu rozpočtu prvým rozpočtovým opatrením k dnešnému dňu. Dôvod spracovania tohto návrhu je prevažne zmena celkových príjmov. Celkové príjmy navyšujeme o 762 450 eur. Ide tu o navýšenie bežných príjmov. Tieto bežné príjmy navrhujeme navýšiť o 304 757 eur. Podstatné navýšenia sa týkajú navýšenie podielových daní podľa aktuálnych štatistických údajov z januára tohto roka, je to 24 548 eur. Ďalej tu máme navýšenie bežného daru od spoločnosti Tetra Tech na rozvoj obce. Zvyšuje sa taktiež aj finančný príspevok z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny pre naše zariadenie ZOSKu o 15 295 eur. Ďalej sú tu klasické bežné dotácie na matriku, register adries, register obyvateľov, pozemné komunikácie, stavebný úrad, vojnové hroby. Tieto navyšujeme podľa aktuálnych bežných transferov zo štátneho rozpočtu. Navyšujeme tu taktiež aj dotácie na pokrytie zvýšených cien elektrickej energie a za ubytovanie odidencov z Ukrajiny a taktiež aj bežné transfery týkajúce sa preneseného výkonu štátnej správy v materskej škole a v základnej škole. Ďalej v samotnej materskej škole navyšujeme o 100 eur dotáciu, ktorú dostali dotáciu Dajme spolu GOL. V základnej škola získala dotáciu Kvitnúca škola vo výške 8 000 eur a navyšujeme tu aj vrátku z dobropisu od SPP za predchádzajúci rok vo výške 1816 eur. To sa týka bežných príjmov, pokiaľ ide o kapitálové, tie navyšujeme o 46 340 eur. Ide o kapitálový transfer, projekt vodozádržné opatrenia v obci Beluša, ktorý bol realizovaný v minulom roku a vo februári tohto roka obci bola uhradená DPH. Finančné operácie príjmové navyšujeme o 411 353 eur. Prevažne tu ide o zapojenie zostatkov nevyčerpaných dotácií z roku 2023 a taktiež aj zapojenie zostatkov nevyčerpaných vlastných príjmov základnej a materskej školy. Okrem toho zapájame zostatok podnikateľského účtu vo výške 63 338 eur v pestovateľskej pálenici. Taktiež aj zapájame dotáciu vo výške 12 800 eur, tá bola v obci poskytnutá na konci roka 2023 v decembri a túto teda zapájame finančnou príjmovou operáciou v tomto roku do rozpočtu a taktiež zapájame aj nevyčerpaný poplatok za rozvoj, ktorý sme vybrali vo výške 8170 eur v minulom roku. V neposlednom rade sa zapájajú zostatky strávneho potravinových účtov základnej aj materskej školy. Čo sa týka čerpania rezervného fondu, ten zapájame vo výške 2382 eur na kapitálový výdavok hydraulické vývody na traktor New Holland, ktorý obec získala v rámci projektu v minulom roku projektu Zberný dvor. To sú všetky zmeny, ktoré sa týkajú bežnej časti rozpočtu príjmov.
A čo sa týka výdavkov, výdavky upravujeme v následujúcich programoch. Je to v programe 3 služby občanom, kde navyšujeme bežné transfery na matriku a vojnové hroby o 1466 eur spolu. V programe 4 bezpečnosť navrhujeme navýšenie o 30 000 eur. Je to na ubytovanie odidencov z Ukrajiny. Týchto 30 000 je taký predpoklad za obdobie január až apríl 2024, teda, ktoré by mali prísť obci na účet a následne byť vyplatené týmto odidencom. V programe číslo 5 odpadovom hospodárstve navrhujeme navýšenie bežných výdavkov o 540 eur. Idú sa zakupovať ovládače na ovládanie pohonu vstupnej brány zberného dvora a o 3000 eur, to je kapitálový výdavok na zakúpenie hydraulických vývodov na traktor, ktorý už som spomínala aj v príjmovej časti, ktorý bude čerpaný z väčšej miery z rezervného fondu. V programe číslo 6 komunikácie máme narozpočtované kapitálové výdavky vo výške 45 053 eur. Tieto kapitálové výdavky vo väčšej miere budú hradené z kapitálového príjmu, ktorý som vám uviedla v príjmovej časti, teda z tej uhradenej sumy DPH, ktorá nám bola poskytnutá ktorá prišla na účet obci za vodozádržné opatrenia. Teda z tejto výšky toho kapitálového príjmu budete mať hradené nasledujúce kapitálové výdavky, ktoré sú uvedené v ďalších programoch. Takže je to kapitálový výdavok, ktorá v programe číslo 6, kapitálový výdavok v budovaní chodníkov na námestí v centre obce. Teda tento je vo výške 7913 hradený z projektu, ako som uviedla, a vo výške 12 800 z tej dotácie, ktorá je narozpočtovaná vo finančných príjmových operáciách, ktorá nám prišla na konci minulého roka. Ďalší kapitálový výdavok je vo výške 1390 eur, je to na projektovú dokumentáciu pre územné a stavebné povolenie k projektu rozšírenie parkovacích plôch pri základnej škole s novým napojením na miestnu komunikáciu. Ďalším projektom je smart technologické vybavenie bicyklových prístrežkov na železničnej zastávke Beluša. Ten rozpočtujeme vo výške 22 950 eur. V časti vo výške 8170 je hradený z poplatku za rozvoj a z ostatnej časti vo výške 14 780 je hradený z kapitálového príjmu z vodozádržných opatrení vo výške DPH, ako som spomínala. To sú všetky výdavky, ktoré sú narozpočtované v 6. programe v komunikáciách. V programe číslo 7 vzdelávanie, ten navrhujeme navýšiť celkové výdavky o 533 777 eur. V obci je to navýšenie o 3996 eur na verejné obstarávanie v rámci projektu zvýšenie kapacity základnej školy Prístavba. To je vlastne jedna z podmienok pri podaní žiadosti, aby bolo ukončené verejné obstarávanie na dodávateľa. A ďalej zvyšujeme bežné výdavky v základnej škole a v materskej škole. V základnej škole je to o 292 359 eur. Zase sa tu zapájajú všetky zostatky nespotrebovaných dotácií a nespotrebovaných vlastných príjmov, ktoré máme v obci zapojené finančnými príjmovými operáciami a v základnej škole sú zapojené do bežných výdavkov. Potom tu máme úpravy normatívu, nenormatívu a príspevku na stravu, teda tzv. Obedy zadarmo. Tie sú upravené už podľa aktuálnych dotácií na rok 2024. Ďalej tu zapájame, ako som spomínala, aj v príjmoch dotáciu Kvitnúca škola, ktorú škola získala vo výške 8 000 eur na založenie záhonov, trávnikov, osadenie drevín v rámci školy. Ďalej navyšujeme zostatok strávneho potravinového účtu v bežných výdavkoch a preklasifikovávame bežné výdavky vo výške 2000 na výdavky kapitálové. To sa týka bežných výdavkov základnej školy a kapitálové výdavky základnej školy. Tie navyšujeme o 80 000. Je to nevyčerpaný transfer, je to transfer ešte z roku 2022, ktorý prišiel na účet na havarijnú situáciu časti teplovodných rozvodov, ktoré sú plánované teda realizovať v tomto roku. A zapájajú sa tu teda vo výške 2000 kapitálové výdavky. To sú tie, ktoré majú byť preklasifikované z bežných výdavkov na zakúpenie nabíjacieho úložiska. To je všetko, čo sa týka základnej školy a v materskej škole taktiež. Zase zapájame do bežných výdavkov nespotrebované dotácie predchádzajúceho roka, taktiež nespotrebované vlastné príjmy
Upravujeme bežné transfery, transfer normatívu, nenormatívu a strávneho. Zapájame tú dotáciu vo výške 100 eur, dajme spolugol a zapájame zostatok strávneho potravinového účtu 33 726 eur. Ďalší program, v ktorom nastáva úprava bežných výdavkov, je program 8 Šport, kde navrhujeme navýšenie o 21 000. Je to dotácia pre futbalový klub Beluša z dôvodu rastúcich cien energií, materiálno-technického zabezpečenia, poplatkov na zväze a tak ďalej. Potom sa zmena týka aj programu číslo 9 kultúry, kde navrhujeme kapitálové výdavky navýšiť o 1856 eur. Je to na elektronický bezpečnostný systém na knižnici. Ďalej v programe 10 navrhujeme kapitálové výdavky navýšiť o 1533 eur. To je na elektrohydraulický výsuvný automatický stĺpik na pešej zóne, ktorý bol už realizovaný aj v minulom roku a tu ide o dokončovacie práce, ktoré treba dorobiť na tomto zariadení. V tomto programe navyšujeme aj finančné obracie výdavkové o 12 393 eur. Ide o splátku istiny za obdobie tohto roka, je to za apríl až december. Je to úver z Envirofondu, ktorý bol čerpaný v minulom roku v decembri a teraz nastáva teda v tomto roku a v nasledujúcich 2 rokoch bude nastávať jeho splácanie. V programe číslo 11 navrhujeme navýšenie kapitálových výdavkov o 10 600 eur. Je to vybudovanie nového podia tu pred obecným úradom. V programe číslo 12 navrhujeme navýšenie bežných výdavkov o 22 952 eur. Tu ide o výdavky, ktoré sa týkajú zostatkov stravy, obedov zadarmo. Tieto obedy zadarmo sa týkajú roku 2023, ktoré materská a základná škola nevyčerpali a tieto musia byť vrátené do štátneho rozpočtu, čiže takýmto spôsobom sa musia zapojiť do výdavkov, aby sa mohli vrátiť. V programe číslo 13 administratíve, v tej upravujeme bežné výdavky, o klasické bežné transfery, register adries obyvateľov, pozemné komunikácie, životné prostredie a stavebný poriadok. A ďalej tento program navyšujeme aj o 3740 eur. Je to na opravu a zateplenie strešnej krytiny na budove obecného úradu. A posledná úprava sa týka programu číslo 14, kde navrhujeme navýšenie bežných výdavkov o 1792 eur. Je to v pestovateľskej pálenici, kde sa má vykonať stierkovanie a malovanie priestorov. Čo sa týka zmeny rozpočtu, je to všetko. Ďakujem za podrobný predložený návrh rozpočtu. Vážení poslanci, poslankyne, finančná komisia, nech sa páči, rokovaný bod. Doporučuje schválené. Ďakujem. A nie, nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 09/24/02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje poprvé zmenu rozpočtu obce Beluša rozpočtovým opatrením číslo 1 vrátanie programov, po druhé čerpanie rezervného fondu v sume 2382 eur, po tretie čerpanie poplatku za rozvoj obce v sume 8170 eur v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že daný. Ja som proti. Proti. Dobre, nech sa páči. Pán Kodaj je proti zmene rozpočtu. Dobre, pokračujeme ďalším bodom dnešného rokovania, bod číslo 11. Návrh plán verejného obstarávania obce Beluša na rok 2024. Ďakujem za slovo, pán starosta, poslankyne, páni poslanci. Plán verejného obstarávania na rok 2024 je vypracovaný v súlade so zákonom číslo 343/2015 zbierky zákonov o verejnom obstarávaní, o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskorších predpisov a v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom obce Beluša. Plán verejného obstarávania vychádza zo schváleného rozpočtu obce Beluša na rok 2024. V prípade schválenia zmeny rozpočtu pre rok 2024 sa bude plán verejného obstarávania aktualizovať. Taktiež je avizovaná novela tohto zákona o verejnom obstarávaní v závislosti od jej predpokladanej hodnoty. V prílohe materiálov ste obdržali konkrétne predmety, ktoré by sa mali týkať tohto verejného obstarávania, kde
je zahrnutá elektrická energia, poistenie majetku, biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu a deratizácia. Ďakujem. Danému bodu páni poslanci, nech sa páči. Nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 10/24/02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje plán verejného obstarávania obce Beluša na rok 2024. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania dnešného zastupiteľstva je bod číslo 12. Oboznámenie sa s výsledkom inventarizácie majetku obce Beluša k 31.12.2023. Predkladá vedúci oddelenia správy majetku pán inžinier Igor Bulík. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážený pán starosta, páni poslankyne, páni poslanci. V súlade so zákonom číslo 431/2002 zbierky zákonov o účtovníctve a vnútornými predpismi bola vykonaná inventarizácia hmotného majetku obce Beluša a ich rozpočtových organizácií 31.12.2023. Samostatne boli spracované a predložené výsledky inventarizácia neodlišného majetku obce a jej rozpočtových organizácií správnou subjektivitou. Súpis majetku je spracovaný ako sumárny inventarizačný záznam drobného hmotného majetku a dlhodobého odpisovaného hmotného majetku. Návrhy z jednotlivých čiastkových inventarizačných komisí prerokovala a schválila ústredná inventarizačná komisia na svojom zasadnutí dňa 7.2.2024 a rozhodla o vyradení neupotrobiteľných predmetov. Následne likvidačná komisia na svojom zasadnutí dňa 8.2.2024 rozhodla o spôsobe likvidácie vyradeného hmotného majetku. V prílohe týchto materiálov ste obdržali súhrn vyradeného dlhodobého odpisovaného hmotného majetku obce Beluša, navrhnutého čiastkovými inventarizačnými komisiami 31.12.2023, kde tá celková hodnota tohto vyradeného majetku činí 13 589,24 eur a taktiež súhrn vyradeného drobného hmotného majetku obce Beluša, navrhnutého čiastkovými inventarizačnými komisiami 31.12.2023 predstavovala sumu 55 398,43 eur. Ďakujem danému bodu. Tak inventarizácie každý jeden poslanec sa zúčastnil. Nech sa páči k danému bodu. Nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 11/24/02. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie výsledky inventarizácie hmotného majetku obce Beluša 31.12.2023. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 13. Návrh plán kultúrnych podujatí na rok 2024. Predkladá pani Andrea Zemeková. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážený pán starosta, vážené poslankyne, vážení poslanci, v predloženom návrhu plánu kultúrnych podujatí sú uvedené kultúrne činnosti na rok 2024, ktoré sú organizované oddelením kultúry, doplnené aktivitami obecnej knižnice, miestnych základných organizácií a občianskych združení v obci Beluša. Kultúrno-spoločenské podujatia sú uvedené s dátumom ich konania a ich organizátorom. Súčasťou predloženého plánu sú aj podujatia pravidelného charakteru pripravované v obecnej knižnici, napríklad prvú stredu tvorivá dielňa pre deti s čítaním alebo počúvaním rozprávok, druhý piatok stretnutia filmového klubu s premietaním filmu, posledný piatok stretnutia knižného klubu spojené s diskusiou, každý pondelok čaj pre seniorov, každý štvrtok herecký klub pre deti a ďalej vzdelávacie a zábavné aktivity pre materské školy a školský klub Beluša. Ďalej sú v pláne uvedené stretnutia, ktoré sa organizujú v spolupráci so Zborom pre občianske záležitosti obradnej miestnosti obecného úradu, a to uvítanie detí do života, stretnutie darcov krvi, najlepších žiakov základnej školy, vychádzajúce deti materskej školy a stretnutia jubilantov.
Predpokladaný návrh plánu kultúrnych činností na rok 2024 bol prerokovaný na Komisii sociálno-zdravotnej, školsko-kultúrnej, športu, mládeže a bytovej. Uvedené termíny navrhovaných podujatí sú informatívneho charakteru a môžu byť operatívne zmenené alebo doplnené. Ďakujem danému úvodu, pani poslanci. To je program, ktorý sa môže doplňať podľa nejakých mimoriadnych aktivít a tak ďalej, takže ja si myslím, že to je veľmi bohatý materiál na tento rok. Do pozornosti chcem dať, prosím, a chcem poďakovať aj hasičom z Hlože, ale chodia aj ostatné DHZ-ky. 10.4. Beluská kvapka krvi, mobilný odber krvi v budove bývalej školskej jedálne Beluša a potom samozrejme v októbri dátum sa upresní, ale dávam do pozornosti takto aj verejne na kameru 10.4. Je to humanitná krásna aktivita, lebo nikdy nevieme, kto z nás bude potrebovať najdrahší dar a to je predovšetkým krv, keď potrebujeme v ťažkých chvíľach. Ďakujem aj Majke Vlasatej, ktorá teda takisto bola iniciátorom. Veľmi sa to ujalo, chodia sem z Trenčína, obec zabezpečuje občerstvenie a tie náležitosti samozrejme priestory pripravené a všetko, čo k tomu patrí. Takže treba sa zúčastniť a za to patrí veľké ďakujem. Nech sa páči, pani Kolo. Áno, nech sa páči. Mám dotaz, treba tam počuť mówiť, keď tá papka krvi. No, výborné, dobre, označiť. Sťažovali tí sestričky, že ich tam bola zima. Dobre, pritúrime, nech sa vyzlečú. Igor, označiť 10.4. 25 stupní. Čože? Chudíme však, dobre. Oni si tam vyzlečú si bola. Áno, dobre, dobre. Aby sa videlo, že potom sú tam si. No, to by nebolo treba chladiť. Dobre, ďakujem. Má ešte niekto k tomuto bodu? Ďakujem za prednesenie pani Zemekovej. Nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 12/24/02 obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh plánu kultúrnych podujatí obce Beluša na rok 2024 s tým, že plán kultúrnych podujatí sa môže meniť a doplňať. Ďakujem, dávam hlasovať B za predloženie návrhu uznesenia. Kto je proti, zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania dnešného zastupiteľstva je bod číslo 14. Zásady hospodárenia s majetkom obce Beluša. Predkladá pán prednosta, pán magister Patrik Štrbák, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka nových zásad hospodárenia s majetkom obce Beluša, vychádzajú predovšetkým z novelizácie zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky zákona o majetku obcí, ktorý bol teda novelizovaný s účinnosťou od 1. novembra 2023. Predovšetkým z tohto dôvodu bolo potrebné prijať nové zásady hospodárenia s majetkom obce Beluša. Čo sa týka samotného dokumentu, nebudem ho celý efektívnosť času čítať, nakoľko má 30 strán, ale my sme si ten obsah podrobne prešli na všetkých komisiách, samozrejme teda zameraním najmä teda na finančnej komisii. Ja mám vypichnem teda pár tých najdôležitejších bodov a zmien, aby aj občania vedeli, čo sa v podstate zmení. Teda nové zásady hospodárenia pojednávajú samozrejme majetku obce Beluša, za akých podmienok môže obec dať majetok do správy. My v podstate do správy dávame majetok predovšetkým, čo sa týka škôl, základná škola, materská škola, nakoľko ďalšie nejaké právnické osoby obec nemá. Obecná pestovateľská pálenica je v podstate pod hlavičkou obce, alebo teda pod fičom obce, nie je to samostatná obchodná spoločnosť. Ďalej tieto zásady upravujú, za akých podmienok v podstate môže byť zaťažený majetok obce, to znamená, mám na mysli predovšetkým nejaké záložné práva, vecné bremená, ktoré aj odsúhlasujete, či sú to nejaké inžinierské siete a podobne. Taktiež, a to je asi aj tá najdôležitejšia zmena, o ktorej chcem informovať, nové zásady hospodárenia upravujú, za akých podmienok je možné majetok obce buď previesť, to znamená predať, alebo zatvoriť nájomné zmluvy.
Tu sa predovšetkým zmenil zákon, touto cestou chceme občanov na to upozorniť. Od zmeny zákona, to znamená 1. novembra 2023, je možné v podstate obecný majetok odpredať iba obchodnou verejnou súťažou alebo dobrovoľnou dražbou, alebo za určitých taxatívne vymenovaných podmienok, ktoré v podstate podľa zákona hovoria, alebo teda zákon ich taxatívne vymenúva, plus teda podľa zákona je možné predať majetok priamym predajom, pokiaľ sú splnené podmienky z zmysla zákona. Tu chcem upozorniť v podstate ten dôvod hodne osobitného zreteľa, to je taký naozaj obvyklý inštitút, alebo teda inštitút, ktorý je výnimočný, ale len za určitých podmienok. Od zmeny zákona teda tieto dôvody hodné osobitného zreteľa musia byť vyslovene uvedené v zásadách hospodárenia s majetkom obce, preto aj v týchto novelizovaných zásadách sú tieto dôvody uvedené, takže pokiaľ v podstate budú doručené na obec žiadosti fyzických respektíve právnických osôb, tak budú posudzované v zmysle týchto zásad. Pokiaľ nebude daná žiadosť spĺňať náležitosť v zmysle týchto zásad, tak samozrejme prebehne obchodná verejná súťaž, alebo teda dobrovoľná dražba, respektíve priamy predaj už podľa toho, ktorý zákonný postup je určený. To isté sa vzťahuje aj na nájom majetku obce Beluša, hnuteľný, nehnuteľný, tam to je samozrejme diferencované podľa hodnoty aj hnuteľnej veci dostatkovej. No a taktiež novela zákona hovorí o tom, za akých podmienok je možné znížiť trhovú cenu alebo trhové nájomné, pretože od novelizácie zákona, to znamená 1. novembra, je možné za prevod majetku, respektíve prevod majetku je možný takým spôsobom, že sa v podstate určí trhová hodnota danej nehnuteľnosti alebo hnuteľnej veci a taktiež trhové nájomné. A zase zákon hovorí o tom, že v týchto zásadách si obec a mesto má ustanoviť, za akých podmienok môže byť trhová cena či pozemku, či stavby, či už vo veci prevodu alebo nájomného znížené. Takže taktiež tieto dôvody sú v novelizovaných zásadách presne uvedené, takže pokiaľ tam budú uvedené, tak dá sa podľa toho postupovať, pokiaľ nie, tak samozrejme tam musí byť trhová cena určená znaleckým posudkom. Chcem ešte upozorniť na to, že nie je právny nárok na zníženie tejto ceny, je to v podstate vždy na rozhodnutí vás poslancov alebo teda poslancov obecného zastupiteľstva. Takže tieto zásady v prípade schválenia v dnešnom zasadnutí budú účinné od 1. marca 2024. Tie pôvodné sú z roku 2014, čiže po 10 rokoch dochádza k takejto, by som povedal, zásadnejšej novele interných zásad hospodárenia s majetkom obce Beluša. Toľko k ním, kľudne sa opýtajte. Ja tie dôvody nebudem tu čítať, lebo ich viacero. Snažili sme sa v podstate spoločne s poslancami a s vedením vymenovať všetky dôvody, ktoré nejakým spôsobom naozaj prakticky tu fungujú v obci, ale fungujú aj v iných mestách a obciach. My sme sa to snažili aj v rámci celoslovenskej konferencie prednostov dať nejako dokopy spoločne, takže verím, že tie dôvody sú tam obsiahnuté, ktoré sú potrebné. Takže pokiaľ máte otázky, kľudne sa pýtajte, pokiaľ nie, tak ďakujem pekne, chcem to bolo. Daný bod bol na komisiách prerokovaný, takisto vysvetlením otázkami. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 13, novembr 24.02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zásady hospodárenia s majetkom obce Beluša. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania dnešného zastupiteľstva je bod číslo 15. Schválenie zámeru nájmu nájomné byty. Predkladá pán prednosta, pán minister Patrik Štebár. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Ideme hneď teda na sériu troch zámerov nájmu, ktoré vyplývajú už teda zo schválených a nových zásad hospodárenia. Je to práve dôvod hodný osobitného zreteľa v zmysle nových zásad hospodárenia s majetkom obce Beluša tvorí nájom, čo sa týka nájomných bytov, respektíve sociálnych bytov a taktiež nebytových priestorov. Preto v podstate v tomto bode číslo 15 sa navrhuje nájomné byty, ktorých teda obec Beluša má vo 820. Jedná sa o dve nájomné bytovky na ulici Ludovita Štúra, nájomné byty, alebo teda bytovky
1883 a 1884 súpisné číslo, kde je teda, ako som spomínal, dokopy 20 nájomných bytov. Jedná sa o nájomné byty, ktoré boli sprístupnené alebo skolaudované v roku 2003, boli stavané a financované z úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania, kde teda obec sa v podstate zaviazala zachovať účel nájomného minimálne po dobu 30 rokov od ich kolaudácie, to znamená minimálne do roku 2033. A práve tým, že v podstate sa jedná o nájomné byty, ktoré majú podporiť či už sociálne slabších, prípadne nejaké mladé rodiny a tak ďalej, ktoré samozrejme musia spĺňať všetky podmienky, ktoré sú ustanovené a upravené samostatne všeobecne záväznom nariadení obce o prideľovaní bytového vlastníctva obce Beluša, je to všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2013. Všetky tieto dôvody, ktoré som práve vymenoval, teda poukazujú aj v zmysle nových zásad, sú ustanovené ako teda dôvodhodne osobitného zreteľa, čo sa týka nájmu a taktiež aj to znížené nájomné tam v podstate tým, že nájom je regulovaný štátnym fondom rozvoja bývania a zákonom a internými predpismi, to znamená, nemôže tam byť nájomné akékoľvek, ale v zmysle týchto regúl, tak práve tam je aj ten dôvod na zníženie nájomného v zmysle teda nových paragrafov zákona o majetku obcí. Takže toľko k tejto téme nájomných bytov. Ďakujem pekne. Darine, mi sa páči, komisia. Majka, prejednávali ste takisto? Áno. Doporučujete? Áno, doporučujem, aby tieto boli správe. Áno, tá samozrejme komisia bude naďalej prerokovať samostatné žiadosti, teraz v podstate to je všeobecný bod, takže komisia vzala na rozhodnutie. Dobre, ďakujem. Takže dáme úvod ostatní nič, nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 14/24/02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie vo veci schválenia nájomných bytov v súlade s paragrafom 9a odsek 2 písmeno E zákona číslo 138/191 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 16. Čo sa týka schválenie zámeru sociálne byty, teda bod číslo 16, áno? Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán magister. Ďakujem pekne, pán starosta. Vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní, čo sa týka bodu číslo 16, opäť sa jedná o ten istý zámer, to znamená, nebudem museli opakovať, že presne z tých istých dôvodov teda rozdiel je, že sa jedná nie o nájomné byty, ale teda nájomné bytovky, kde máme 20 nájomných bytov, ale jedná sa o sociálne byty, ktoré v podstate obec Beluša má momentálne k dispozícii 3. Jedná sa teda o rodinného súpisné číslo 39 a rodinného súpisné číslo 2429, kde sú dokopy 3 sociálne byty, ktoré obec Beluša v podstate poskytuje predovšetkým teda zo sociálnych dôvodov, alebo teda pre občanov v ťažkej sociálnej situácii. Takže tie dôvody som vymenoval v predchádzajúcom bode, teda že sa jedná o dôvodhodne osobitného zreteľa, kde taktiež to nájomné, alebo teda áno, to nájomné je regulované a to je práve aj dôvod na zníženie, že sa jedná o občanov v ťažšej sociálnej situácii. Opäť jednotlivé žiadosti budete posudzovať, keď budú končiť nájomné zmluvy, tam sa vlastne uzatvára nájom po dobu jedného roka. Takže toľko, čo sa týka sociálnych bytov. Ďakujem pekne. Áno, tieto byty sa každý rok prehodnocujú, nemáme problémy s tými ľuďmi, ktorí sú tam ubytovaní. Ďakujem, danému bodu ešte pani poslanci. Nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 15/24/02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie vo veci schválenia sociálnych bytov v súlade s paragrafom 9a odsek 2 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto
Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 17. Schválenie zámeru nájmu nebytové priestory. Predkladá pán prednosta, pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán starosta, vážení páni poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Posledným bodom, čo sa týka zámeru nájmu, je bod číslo 17, čo sa týka nebytových priestorov. Jedná sa o nebytové priestory, ktoré v podstate už niekoľko rokov sa schváľujú ako nebytové priestory vhodné na nájom a predovšetkým sa teda jedná o budovu zdravotného strediska, súpisné číslo 6 na ulici Ludovita Štúra, jedná sa o budovu súpisné číslo 1046 požiarnej zbrojnice, jedná sa o budovu 1047, to je teda budova bývalej školskej jedálne a jedná sa o budovu číslo súpisné 1155, to znamená kultúrny dom Beluša. Všetky tieto budovy teda mimo, samozrejme ako jedáleň alebo budova bývalej jedálne, tak je kultúrny dom, ktoré sú využívané predovšetkým teda na kultúrne spoločenské akcie, prípadne oslavy, tak sú tam aj priestory, ktoré obec prenajíma. Takže aj do budúcnosti, pokiaľ v podstate budú mať žiadatelia záujem a bude obec samozrejme disponovať voľnými priestormi, vhodnými na prenájom, tak je potrebné odsúhlasiť tento zámer. Jednotlivé žiadosti sa samozrejme budú posudzovať, za akým účelom daný nájomca žiada a podľa toho v podstate sa aj potom už rozhodne o postupe, akým spôsobom zákonným sa bude postupovať v prípade schvaľovania žiadosti. Pokiaľ naozaj daná žiadosť a daný žiadateľ bude v súlade s nejakým dôvodom hodným osobitného zreteľa, v zmysle nových zásad, tak potom budeme môcť použiť a aplikovať tento zákonný postup, pokiaľ nie, tak ďalšie zákonné postupy. Takže pre dnešné zasadnutie je potrebné odsúhlasiť v podstate zámer nájmu v týchto vymenovaných budovách a odsúhlasiť ho. Ďakujem pekne. Áno, nech sa páči danému bodu. Je taký dlhší, rozsiahlý. Nech sa páči návrhová komisia. Čítaj. Uznesenie číslo 16/24/02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie vo veci schválenia nebytových priestorov v súlade s paragrafom 9a odsek 2 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania dnešného zastupiteľstva je bod číslo 18. Schválenie zámeru a spôsobu nájmu pozemkov predkladá pán prednosta, pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Na obec Beluša bola doručená žiadosť spoločnosti Paketa Slovakia. SRO, už vám to asi niečo hovorí, sú to v podstate tie paketa boxy, ktoré už v obci Beluša máme. Momentálne sú dva, jeden teda vedľa budovy obecného úradu a druhý vedľa budovy zdravotného strediska. Na základe stretnutia, teda štatistických informácií, ktoré spoločnosť Paketa vedie, tak tieto paketa boxy sú nadmerne využívané našimi občanmi, inými slovami. Naši občania radi využívajú tieto služby, preto daná spoločnosť má záujem rozšíriť túto službu v našej obci, čomu sa teda my tešíme, nakoľko je to služba, ktorá slúži občanom. V podstate tieto paketa boxy fungujú 24/7, to znamená, kedykoľvek občania majú možnosť si vyzdvihnúť balíčky z elektronických obchodov, nie sú viazaní nejakou pracovnou dobou kuriéra alebo podobne, čiže vítame túto službu. Konkrétne v podstate budete odsúhlasovať schválenie zámeru a spôsobu nájmu pozemkov v troch prípadoch. Prvý je práve toto vedľa obecného úradu, kde teda spoločnosť má záujem rozšíriť tento paketa box alebo teda dať väčší. Takže to je prvý prípad. Druhý prípad je na sídlisku Ludovita Štúra, kde vedľa bytového domu súpisné číslo 15 majú záujem umiestniť taktiež paketa box. A tretí prípad je na sídlisku Slatinska, vedľa základnej školy, kde v podstate pozdĺž plota, kde je stoisko
kontajnermi, tak práve tam by sa umiestnil ďalší nový paketárus. Takže takáto je v podstate vízia danej spoločnosti, ktorá je v dohovore o stretnutí tu na pôde obecného úradu, kde by mali záujem, takže vítame túto službu a do budúcnosti samozrejme máme záujem aj v prípade danej spoločnosti, aby sa dané boxy rozšírili aj do jednotlivých častí, to znamená do Hlože a do Podhoria, pokiaľ to bude možné. Jedná sa spolu v podstate o výmeru 3,19, 2,68 a 2,68 metrov štvorcových, čiže niečo cez 8 metrov štvorcových dokopy na všetky tie. Takže to sú naozaj zanedbateľné časti pozemkov, ktoré obec v podstate nemá investične ako využiť, neplánuje tam žiadne investičné zámery na daných miestach, takže nie je tam ani reálna možnosť nejakého využitia do budúcnosti, takže je naozaj efektívne využiť tieto časti pozemkov pre poskytnutie takéto verejnoprospešnej služby, ktorá bude slúžiť občanom aj širokej verejnosti a je teda už zdôvodnená a je v súlade s novými zásadami hospodárenia s majetkom obce. Takže toľko k tomu, stavebná komisia by som asi poprosil. Nemohli byť vyjadrené. Je to samozrejme. Jasné. Dobre, k danému bodu pani poslanci, nech sa páči. Nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 17/24/02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie vo veci schválenia nájmu pozemkov spoločnosti Paketa Slovakia SRO v súlade s paragrafom 9a odsek 2 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh, nech sa páči. Kto je proti, zdržal sa hlasovania, konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom je bod číslo 19, schválenie dodatku ku nájomnej zmluve predkladá pán magister Patrik Štrbák, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka schválenia dodatku k nájomnej zmluve, jedná sa o nájomnú zmluvu medzi obcov Beluša a Povazskou vodárenskou spoločnosťou z roku 2011, kde teda obec dala do nájmu Povazskej vodárenskej spoločnosti kanalizáciu, ktorá je teda vo vlastníctve obce. Ak si spomínate, tak na oktobrovom zasadnutí sa schvaľovali darovacie zmluvy, kde spoločnosti MTinker SRO a občianske združenie Účelová komunikácia zároveň jedna darovali obci kanalizáciu, ktorú teda na svoje náklady investične, alebo na svoje investičné náklady vybudovali na novovznikajúcich dvoch uliciach práve tu za cintorínom v Beluši. Takže táto kanalizácia je momentálne v majetku a vo vlastníctve obce Beluša, nakoľko teda obec nie je oprávnená prevádzkovať kanalizáciu, nakoľko to nemá v predmete činnosti, tak je potrebné uzatvoriť dodatok nájomnej zmluve, kde obec vlastne dodatkom dá do nájmu práve kanalizáciu na novovznikajúcich dvoch uliciach, ktoré teda máme vo vlastníctve. A po podpísaní a účinnosti nájomnej zmluvy sa bude samozrejme už o prevádzku kanalizácie starať a udržiavať Povazská vodárenská spoločnosť, ktorá to má teda v predmete podnikania a v predmete činnosti. Takže toľko k tomuto bodu. Ďakujem pekne. Danému bodu Jožko, není o čom. Treba. Nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 18/24/02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 1 k nájomnej zmluve číslo 1/2011 s nájomcom Povazská vodárenská spoločnosť AS v predloženom znení. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania dnešného zastupiteľstva je bod číslo 20. Schválenie zmluvy o zriadení vecného bremena predkladá pán prednosta, pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Zmluva o zriadení vecného bremena pojednáva, dá sa povedať, o tej istej lokalite, to znamená novovznikajúce dve ulice
Za cintorínom Beluši zhruba pred rokom ste odsúhlasovali na zasadnutí obecného zastupiteľstva budúce zmluvy o zriadení vecného bremena na zriadenie inžinierských sietí, konkrétne vodovod, kanalizácia a plynovod na predmetných pozemkoch, kde teda samozrejme tá daná ulica, či už vo veci investora M-Tinkera alebo občianskeho združenia Zájomne 1, tá daná ulica je vo spoluvlastníctve daných vlastníkov stavieb, ale teda privátnych pozemkov, ale teda samozrejme tá prípojka ide aj, je trasovaná aj cez obecný pozemok, takže práve preto tam bolo potrebné odsúhlasiť budúcu zmluvu, čo ste odsúhlasili minulý rok a na dnešnom zasadnutí, nakoľko v podstate už sú vyhotovené geometrické plány v zmysle skutočného vyhotovenia a teda tzv. Realizačné, tak je potrebné odsúhlasiť ostrú zmluvu o zriadení vecného bremena, kde teda následne bude podaný návrh na vklad vecného bremena a jeho zriadenia na okresný úrad do Puchova katastrálny odbor. Ešte raz teda poviem o tie základné náležitosti. Jedná sa o dve zmluvy, takže budete odsúhlasovať aj dve uznesenia. Oba prípady sú ale totožné, je tam akurát iný investor, to znamená v prvom prípade je investor spoločnosť M-Tinker SRO, v druhom prípade je investor občianske združenie Účelová komunikácia Záhmine 1. Jedná sa teda o zriadenie vecného bremena na uloženie inžinierských sietí, vodovod, kanalizácia, plynovod. Čo sa týka odplaty vecného bremena aj v zmysle nových zásad dnes prijatých, sa pojednáva o tom, že odplata je buď určená znaleckým posudkom, v prípade, že nie je určená znaleckým posudkom, tak je to na rozhodnutie obecného zastupiteľstva, a nakoľko tu bola uzatvorená budúca zmluva, kde bola určená výška odplaty vo výške 200 € na vecné bremeno, tak v podstate tam je tá odplata už určená, takže odplata je jednorazová vo výške 200 €. Nejedná sa tu o veľké metre štvorcové, ale naozaj o pár metrov štvorcových, takže preto sa takáto odplata určila. Takže toľko v podstate k tomuto bodu. Čiže poprosím stavebnú komisiu stanovisko, potom teda budú dve uznesenia. Ďakujem. Ešte niekto k tomuto? Nech sa páči. Uznesenie číslo 19/24 bod 02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o zriadení vecného bremena, predmetom ktorej je zriadenie vecného bremena Imperzonám, prospech spoločnosti Považská vodárenská spoločnosť AS a v prospech spoločnosti Slovenský plynárenský priemysel AS, kde je investorom spoločnosť M-Tinker SRO, predloženom znení. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ešte raz, pokračujte ďalej. Uznesenie číslo 20/24 bod 02. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o zriadení vecného bremena, predmetom ktorej je zriadenie vecného bremena Imperzonám, prospech spoločnosti Považská vodárenská spoločnosť AS a v prospech spoločnosti Slovenský plynárenský priemysel AS, kde je investorom spoločnosť Účelová komunikácia a IS Záhmnie 1, občianske združenie v predloženom znení. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 21, schválenie budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Predkladá pán magister Patrik Štebák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Posledným majetkovo-právnym bodom na dnešnom zasadnutí je schválenie budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Ak si niektorí spomeniete, myslím, že to bolo na júnovom zasadnutí minulého roka, a táto vec vám už bude taktiež dobre známa. Jedná sa o žiadosť Stredoslovenskej distribučnej spoločnosti AS so sídlom v Žiline, ktoré teda má záujem zriadiť vecné bremeno na obecných pozemkoch. Jedná sa o lokalitu kapitána Nálepku, alebo teda ulicu kapitána Nálepku, kde má teda záujem modernizovať inžinierské siete Stredoslovenská distribučná. A na júnovom zasadnutí ste danú budúcu zmluvu odsúhlasili, avšak teda na základe rokovania aj komisii, aj dohody obecného zastupiteľstva tam bola určená odplata vecného bremena vo výške 2530 €. Jedná sa tam o záber vecného bremena
vo výške 506 m², čiže aj s ohľadom na toto tá odplata bola určená takýmto spôsobom. Následne v podstate takéto rozhodnutie bolo doručené na Stredoslovenskú distribučnú spoločnosť, ktorá teda s danou odplatou vyjadrila nesúhlas. Po viacnásobných rokovaniach a komunikáciách s Stredoslovenskou distribučnou teda sme sa dohodli, že na náklady Stredoslovenskej distribučnej spoločnosti si dajú zhotoviť znalecký posudok, na základe ktorého by teda bola určená úradne povereným znalcom a osobou táto odplata, čo teda Stredoslovenská distribučná aj dodržala a dala v podstate zhotoviť znalecký posudok, kde tá odplata vychádza necelé euro na meter štvorcový, čiže celková odplata bude vo výške 440 eur za dané vecné bremeno. S čím v podstate my ako obec na jednej strane nesúhlasíme, ale na druhej strane nechceme brániť tej modernizácii a len kvôli naozaj odplate, aby bol zmarený tento úmysel Stredoslovenskej distribučnej, čiže preto predkladáme dané opätovne na rokovanie obecného zastupiteľstva. Na stavebnej komisii sme to v podstate prerokovali, tam bol taktiež vyjadrený súhlas s tým, že naozaj je potrebné modernizovať tieto veci, čiže preto navrhujeme toto uznesenie júnové zrušiť a následne prijať nové uznesenie, teda už s odplatou v zmysle znaleckého posudku, s tým, že samozrejme náklady s vecným bremenom, čo sa týka katastra, bude značať oprávnený, to znamená Stredoslovenská distribučná spoločnosť. Takže toľko k tomuto bodu. Ďakujem pekne. Počuli ste veľmi pozorne, čo vám mám na to povedať. K danému bodu, páni poslanci, poslankyne, návrhová komisia, nech sa páči. Uznesenie číslo 21/24 bod 02. Obecné zastupiteľstvo ruší uznesenie číslo 107/23 bod 06 a zároveň schvaľuje zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena s budúcim oprávnením Stredoslovenskej distribučnej AS predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložené uznesenie? Kto je proti? Zdržal sa hlasovanie? Sa zdržal. Ako sa zdržal, prosím do zápisu zapísať. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 22, rôzne. Poprvé, právoplatné územné rozhodnutie kanalizácia Beluša. Chcel by som touto cestou informovať občanov vo veci kanalizácie Beluša, že v posledných týždňoch nadobudlo právoplatnosť územné rozhodnutie. To znamená, že k dnešnému dňu máme právoplatné územné rozhodnutie a je v plánoch Povazkej vodárenskej spoločnosti PVS, ktorá je investorom danej akcie tento rok, pripraviť projektovú dokumentáciu pre stavebné povolenie a zároveň obec Beluša je plne súčinná pre vydanie stavebného povolenia v tomto roku. Čiže tento dlhotrvajúci proces pripomínok všetkých organizácií dotknutých, ktoré existujú, tak všetky tie podmienky, pripomienky sa zapracovali právoplatné. Čiže to dávame pozornosti. Samozrejme to sa týka aj časti Loža, Podhoria a tak ďalej. Belušské Svatiny. Po druhé, prezidentské voľby a voľby do Európskeho parlamentu 2024. Dovolím si informovať, že v termíne v sobotu 23.2024 sa uskutoční prvé kolo prezidentských volieb, prípadne druhé kolo prebehne o 2 týždne, v sobotu 6.4.2024. Voľby prebehnú vo volebných miestnostiach ako obvykle. Volebňovo číslo 6 sa bude konať v budove futbalového klubu Beluša. Zároveň ale by som chcel informovať o termíne volieb do Európskeho parlamentu, ktoré sa uskutočnia v sobotu 8.6.2024. Tu by som rád upozornil na zmenu. Volebný obvod číslo 6 už nebude v areáli futbalového klubu Beluša a bude na základnej škole v Beluši v prízemných bezbariérových triedách, tak ako sú tam aj ostatné dva volebné obvody, bude tretí na tej istej chodbe. Je to, pretože samozrejme z tých volebných je už toľko členov volebných komisií,
politické strany a tak ďalej dominujú, že tam už to bolo stiesnené, takže potrebujú priestor, aby bol komfort aj pre voličov, že teda prídu za tú plentu, môžu sa pripraviť a tak ďalej, a tak ďalej. Po prípade si sadnúť, keď je viac voličov. Takže z tohto titulu to aj uverejníme. Hovorím, to sa jedná o euro voľby. Ďalej chcem informovať ešte popri tom, že prebehlo verejné obstarávanie na prístavbu, nadstavbu základnej školy. Vyhrala to spoločnosť Senex zo Žiliny. Táto spoločnosť, ktorú sme teda dostali ako víťaza, musím povedať, že sa zúčastnilo až 15 spoločností, takže to bola veľká účasť. Takže máme víťaza a budeme pokračovať ďalej, čo sa týka po podpísaní zmluvy, žiadosti o finančné, lebo to bolo podmienkou, že musí byť už verejné obstarávanie, čo sa týka rozhodnutia. Môžem povedať, že tam bolo ze 6 miliónov 300 000, v podstate na 4 milióny 300 000, ale bolo to všetko veľmi tesné, čo sa týka tých ponúk. Takže asi toľko to. Odpadové hospodárstvo, končí nám zmluva, k 1. aprílu prebehlo verejné obstarávanie, takisto vyhral to Marius Petersen, boli dvaja účastníci, tam aj teda z kurzovky a tak ďalej, takže a musím povedať, že vo všetkých položkách, ktoré sú odpadového hospodárstva, zúložení odpadu a tak ďalej, bol v podstate nárast, čo sa týka. Samozrejme, že to je aj spôsobené mzdovými nákladmi, energia, inflácia a tak ďalej. Ale myslím si, že to je veľmi priateľné, čo sa týka pre obec Beluša a došlo k podpísaniu tejto zmluvy. A verím, že udržíme, čo sa týka hodnoty a nového zberného dvora, aj spolupráci a zo súčinnosti, separácie aj s občanmi Beluša. Takže je to vysúťažené na 4 roky, čo je pomerne výhoda, pretože vidíte, ako sa teraz pohybuje situácia v nakladaní s odpadom. Určite to bude narastať a tak ďalej, no a to už ukáže život. Takže toto by bolo asi, čo sa týka v bode rôzne. Takže ja by som toto považoval. Ak má niekto k tomuto bodu niečo, alebo sa ešte opýtať. Áno, dotázočku k tomu, k tej pravoplatnému územnému rozhodnutí kanalizácia Beluša. To je zapracované aj všetky tie žiadosti, nie žiadosti, ale čo boli tie ťažky zapisované, čo museli dať súhlas Belušania, čo obec vybavovala, organizovala stretnutia s nimi na základe týchto zmluv a budúcich zmluvách. To bola veľmi ťažká. Bolo 800 účastníkov, ktorých teda občanov a vlastníkov a organizácií, ktoré sa zúčastňovali na tomto. Okolo 80 účastníkov, 120 to bolo, už teraz neviem, na rokovanie, už som vás aj o tom informoval, nepodpísalo túto zmluvu, to zabudli poslať naspäť tejto spoločnosti, ktorá robila pre Marius, pre Povazskú vodárenskú spoločnosť, tak obec si to zebrala za svoje, aby sme jednoducho dosiahli zdárnosť tohto veľmi významného projektu od kanalizovania obce. Pozývali sme ich, osobne sme aj chodili za občanmi, ktorí boli, ja som na to zabudol, dal som to do sekretára a tak ďalej a tak ďalej. Musím povedať ale, že nepodpísal to jeden občan. Beluský Slatina. Takže, ale tam sa spravila korekcia, lebo sme tam sa potom dohodli na Povazskej vodárenskej spoločnosti, aby sa to obišlo, no bohužiaľ tak jedna časť tej ulice nebude pripojená na kanalizáciu. Ale každý má ústavné právo, čo sa týka, takže asi tak.
Ja len doplním, pán starosta, v podstate, aby ľudia vedeli, tie budúce zmluvy, čo popodpisovali, slúžia k územnému konaniu, taktiež k stavebnému, čiže až keď kanalizácia, teda by všetko dobre dopadlo a bude tento rok vydané stavebné povolenie, potom Považská vodárenská spoločnosť určite bude žiadať fondy, externé teda financie, takže predpokladám, že to je otázka asi budúceho roka, plus samozrejme vysúťažiť zhotoviteľa, takže reálne sa o nejakej realizácii bavíme zrejme až rok 2026, asi nejaké 2 roky, možno koncom budúceho uvidíme, ako rýchlosťou, áno, ale to chcem upozorniť, že až tie ostré zmluvy občania budú podpisovať v podstate až po akoby zrealizovaní investície, keď už prebieha kolaudácia, bude zameraný skutočný stav, skutočné vyhotovenie. Takže tie budúce zmluvy, čo všetci podpísali, ešte raz vďaka touto cestou a momentálne, aby si aj občania nemysleli, že niečo musia podpisovať, momentálne nemusia riešiť v podstate nič, celé to ide ďalším administratívnym procesom. Jedná sa o desiatky miliónov, aby ste rozumeli, pretože tam už, čo sa týka stavebného, tá rekonštrukcia aj samotnej čističky, ktorá už, povedzme si to na rovinu, nezodpovedá, tak nestíha vôbec, tá je na tuším 6200 ekvivalentov, takže to už je nahrané a tak ďalej, ale už tam idú nové technológie, pretože doba a vývoj ide ďaleko rýchlo dopredu, takže asi tak. Ale ak sledujete médiá aj ministra životného prostredia, veľmi sa zasadzuje na uvoľnenie finančných prostriedkov z eurofondov v programovacom období, aby sa dokončili vodovody a kanalizácie v samosprávach na celom Slovensku. Otázka, zachytáme aj Pružinu a Sverepec? Nie, no takto. Na túto čističku ani. Aj Pružinskú dolinu, aj Sverepec. Ale oni idú, my sme samostatný aglomerát Beluša a to je už, čo sa týka Sverepca. Ale kapacita čističky musí byť rozdimenzovaná. To je 15 000 ekvivalentov, už aj na tieto časti. Tak ako sa v Lacoch zrušila čistička pri kanáli, že sa tam spravila len prečerpávačka a tlačí sa to do novovybudovanej, teda alebo modernej, zmodernizovanej čističky v Dublici, pretože to asi ekonomicky nikto prepočíta, tak jednoducho takto aj čistička v Pružine a v týchto častiach, takže bude tu na priestor tam na to majú, no a nové technológie budú podľa toho projektu. Tá čistička bude v tých priestoroch, kde je táto? Áno, áno. Áno. Tak je to presne na programe. Takže ozaj som vďačný, že aj tí ľudia, ktorí teda zabudli na tú zmluvu, aby sa mohlo povedať tejto veci, aj teda pričinením obce, lebo viete, no keď tá obec aj zavolala, tak potom ja som na to zabudol, hovorím, ale však pozri sa, to je pre túto ulicu vhodné a tak ďalej. Píšte to tak, tak sa to aj stalo. Až na ten jeden výnimočný prípad. Takže tomuto bodu asi všetko. Uznesenie, nech sa páči. Uznesenie číslo 22/24 bod 02. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informácie pod bodom rôzne. Poprvé právoplatné územné rozhodnutie kanalizácia Beluša, po druhé prezidentské voľby a voľby do Európskeho parlamentu 2024. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložené uznesenie, nech sa páči. Kto je proti, zdržal sa hlasovanie. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom ústneho zastupiteľstva je interpelácia poslancov, diskusia. Nech sa páči, ak má niekto nejaký podnet, boli aj veci prerokovávané už aj na komisiách. Petrik nám povedal o Podhorí, pôjdeme tam pozrieť, spravíme nápravu. Ak nie je tomu tak, tak by som to ukončil. Ďakujem veľmi pekne za veľmi konštruktívne a dobre odprezentované zastupiteľstvo, ktoré bolo veľmi precízne pripravené.
aj čo sa týka komisia a následné naplnení uznesenia z dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Prajem vám pekný zvyšok dnešného dňa.